že smo spravili veliki krok ka finalu. Samozrejme zostaneme na zemi a budeme sa koncentrovať na zápas v sobotu, lebo zostala nám ešte jedna výhra, ktorú potrebujeme postupniť do finále, takže bereme to príliš vážne, zostaneme koncentrirani a pripravíme sa ďalšie dva na ďalší zápas. Chcem poďakovať fanúšikmi, ktorí sa nás prišli v vojnom počtu podporiť a fakt urobili skvelú atmosféru. Prišiel tréner Švica sem s cieľom získať tretí už taký medzbalový zápas, ale ten začiatok vám asi nevychádzal podľa vašich predstav. Na Strelecké ste sa trápili, nepadali vám trojky, bolo to hlavne o trpezlivosti a viere, že tie koše prídu. Tak videli sme, že vyhráme 2-1 v sérii, že Handlová je pod väčším tlakom, v tomto zápase určite bola. A čo sa týka prvej šutiny, fakt zápas na 40 minút, aj keď sme hrali tú prvú šutinu zle, prehrali sme o 5 bodov, čo je celkom dobrý výsledok pre nás. A potom sme sa doťahovali, počas sme vyhrali a hlavne bol základ to, že sme vydržali sa držať Simič stále na kontakt, aj boli pod väčším tlakom a počas tretej šutky sme si nazberali nejaký ten náskok 20 bodov a hralo sa nám ľahšie v poslednej šučke. Nechali sme ich trošku dotiahnuť nejakých 12, ale kontrolovali sme to až do konca. Dneska bodovo celkom úspešný si bol oproti ostatným hráčom, vyplynul to z toho, že tým trojperom to dnes až tak nepadalo a chceli potiahnuť hráči spod koša. Tak nie, využívali sme to ako Handlová bráni. Keď nepadá zvonku, treba ísť blízko košu a využívali sme to. To je jedno, či ja som dal viac bodov alebo niekto iný. Je to fakt tímový šport a na to sa nadrieme všetci spolu, či chalani na lavičke alebo tí, čo sú na ihrisku. Že všetci ideme za jedno a podarilo sa nám to. First is very difficult game. We play very good first 50 minutes, but in that 50 minutes we miss 6 layup 1-0. That's the key of the game. After 50 minutes we must lead more than 10 points. And after that we just stop to play our game. I must talk with players. What's the problem? One bad things I say before the semi-final games that some you have on your side. I want to that series against Handlova and Prijevica, the fun and everybody talk about the players' skills in offense and defense. Don't talk about some others stupid things.